Povedali by ste, že som len naskok od glampingu a na takomto parádnom pedalboarde. Ak by ste si to chceli vyskúšať aj vy, stačí nadiktovať na recepcii číslo vašej chatky a v požičovni už na vás bude čakať váš pedalboard. Požičovňu určite nemôžete minúť, pretože sa nachádza rovno pri hlavnom parkovisku na Počúvadle. A keď ste už pri požičovni, môžete sa nechať vtiahnuť na takéto skvelé letné osvieženie. A nezabudni im povedať, že pedalboardy sú pre všetkých. Áno, pedalboardy nie sú len pre návštevníkov glampingu, ale pre všetkých návštevníkov na Počúvadle. Požičovni vás kompletne vybavia pedalboardom, ktorý už nemusíte fúkať, záchrannou vestou, pádlom a za malý príplatok si môžete k tejto výbave prihodiť aj vodeodolné vrecko na osobné veci a mobil. A už nič nebráni v tom užiť si takýto krásny slnečný deň na Počúvadle. Po celom dni na pedalboardoch vám môžeme túto aktivitu jedine odporučiť. Aj si zašportujete, aj si oddychnete, čiže za nás úplne super. A tak si to príďte vyskúšať aj vy.